Všetkých vás tu nás srdečne vítam. Pekný večer aj vám doma pri televíznych obrazovkách. Mám jednu smutnú správu, je po lete. To je pre nás, čo milujeme leto, trošku smutná správa, ale na všetko sa dá pozrieť z tej pozitívnejšej stránky. Čo poviete? Zasa televízia vstúpila do svojej jesennej, respektíve zimnej vysielacej štruktúry a v nej si opäť miesto našiel aj milionár. Ešte raz dobrý večer. Všetci ste, predpokladám, po lete oddychnutí, každý ste plný zážitkov, verím, že skvelých spomienok a najmä takých tých pozitívnych zážitkov, žiadne zlomeniny, žiadne nehody. Preto dúfam, že ste oddychnutí a pripravení dnes si zahrať. Začíname úplne špeciálnym vydaním. Vy ste zvyknutí, že za tých 6 rokov existencie milionára sme tu mali mikulášske vydanie, mali sme detské vydanie, mali sme špeciálne vydanie venované vstupu do Európskej únie, mali sme tu hercov z televízneho seriálu a dnes úplne poprvýkrát v histórii, ja sa na to hrozne teším už teraz, zašli sme si po súťažiacich do parlamentu. Dámy a páni, dnes večer sa vám predstavia zástupcovia vládnych, ale aj opozičných strán. A to konkrétne pán Rafael Rafaj za SNS, pán Martin Front za KDH, pani Zdenka Kramplová za HZDS, ľudovú stranu, pán Ivan Štefanec za SDKU, pán Peter Pellegrini za stranu Smer. Dáma, páni, ja vás tu nás srdečne vítam. Ja neviem, ste nervózni? Ako vyzeráte? Nervózni? Ste tu dobrovoľne? Alebo o tom rozhodlo predsedníctvo? Dobrovoľne. Napokon pre vás doma pri televíznych obrazovkách veľmi dôležitá informácia. Všetci títo 5 hráči dnes večer prišli podporiť najmä dobrú vec. Ani jeden z nich si neprilepší k poslaneckému platu. Práve naopak, všetky peniaze, ktoré dnes večer nahrajú, odovzdáme lige proti rakovine. Takže budem vám držať palce všetkým, aby sa vám podarilo nazbierať čo najviac. Pravidlá dnešnej hry sú v podstate také isté ako pre bežných hráčov. Do horúceho kresla sa musíte dostať cez rýchle prsty, tak sa sústredte. Vyberáme hráča. Ja vám poviem jednu úlohu, k nej vám ponúknem 4 možnosti. Vy ich musíte zoradiť v správnom poradí a byť čo najrýchlejší. Vaša úloha znie: zoradte tieto štáty podľa veľkosti územia. Začnite najväčším. A. Rakúsko, B. Rusko, C. Francúzsko, D. Luxembursko. Tuto hádam, ani jeden z volených zástupcov ľudu nebol na pochybách. Predpokladám, že ste všetci zoradili správne, takže budeme zisťovať len, kto bol najrýchlejší. Takže tým najväčším štátom alebo krajinou je Rusko, samozrejme. Francúzsko, Cčko, Rakúsko A, najmenšou krajinou je Luxembursko D, B, C a D. Kto takto zoradil, správne má. Správne zoradili takmer všetci. Pán Štefanec bude prvým hráčom. Takto. V horúcom kresle máme prvého kandidáta, prvého hráča, pána Ivana Štefanca. Dobrý večer. Vítajte. Musím inak teraz, ako aby som obhájil dámu tu v kresle, pani Kramplová tiež zoradila správne, zabudli ste odoslať. Už to viete? No, na budúce musíte aj to zelené tlačítko, potom tie vaše odpovede tam budú. Pán Štefanec, poznáte túto hru? Poznám. Poznáte. Viete, ako to v nej chodí? O čo tu vlastne zhruba ide? Ide o to predviesť nejaké vedomosti a získať čo najviac peňazí a popri tom sa tak aj príjemne porozprávať, zabaviť sa. Chceli by sme vás vlastne aj trošku našim ľuďom predstaviť ako človeka, už menej ako politika. Vy ste otcom 2 detí? Áno. Už dospelých? Už sú dospelí, áno. Áno. Inak ste ekonóm? Áno. Študovali ste, máte aj MBA? Presne tak. A kde ste k tomu prišli? Začal som v Prahe a diplom mám potom z Ameriky, z Rochester Institute of Technology, New York. Takže vlastne máte také ako certifikát kvality, dá sa povedať, čo sa týka ekonóma? Dúfam. Dúfam, že áno. Takže viete si spočítať, ako to môže v tejto hre ísť, že maximálna výhra je 5 miliónov. To môže byť zaujímavé. Tá minimálna je 0.
ale to verím, že nebude váš prípad. My začíname prvou otázkou za 500 korún. Pokračujeme až na 15. tú spomínanú 5 miliónovú. Cestou sú dve garantované hranice. 5. otázka 5 000, 10. 100 000. Ak sa dostanete na jednu z týchto garantovaných hraníc, už pod ňu nepadáte. Máte k dispozícii 3 žolíkov, 50 na 50, telefonát a publikum. Vy ich používate podľa vlastného uváženia, kedykoľvek budete mať pocit, že potrebujete pomoc. Ste pripravení? Som. Vyzeráte pokojne, to ma veľmi teší. Tak ideme hrať? Poďme. Veľmi rád. Hráme milionára. Tak, pán poslanec. Otázka číslo 1. Značnú časť volebnej kampane 2002 absolvoval Mikuláš Dzurinda na kolobežke, na bicykli, na motorke, na rušni. No, či si pamätáte? Môžu byť aj dve možnosti? No. Sú také možnosti, že by sa dali zvažovať? Nie, je to na bicykli B. No, a zvažovali ste ešte aj Dčko? Či? Nie, je to B. Bčko, skúsme B. Je to tak. Áno, naozaj na bicykli. Všetci obyvateľia tejto krajiny si na to veľmi dobre spomíname ešte. Druhá otázka. Počas roka vlastník bytu uhrádza aj tzv. Platby za vodné a výkupné, bolestné, úskočné alebo stočné. No je to stočné, keď občas môže byť bolestné, tak je to stočné D. Áno, tak bude sa zvyšovať. Vy v tom teraz prsty nemáte, samozrejme, to by bola otázka na túto trojicu napravo. Takže vodné stočné, skúsme Dčko, ideme ďalej. Áno, správna odpoveď, samozrejme. Tretia otázka. Satirická fraška Jána Chalúbku sa volá Žralokovo, Kocúrkovo, Mačkovo, Žirafovo. Kocúrkovo B. Kocúrkovo, skúsme teda Bčko. Viete, že občas sa aj tuto tej našej krajine tak hovorí, že vyzerá to ako v Kocúrkove. Počuli ste to niekedy? Občas je to aj pravda. No. Občas je to aj pravda, no. Ale Jan Chalúbka napísal o Kocúrkove, áno. Taká je správna odpoveď. Prezrate mi, pán Štefanec, z pohľadu poslanca, kedy máte najviac pocit, že to tu vyzerá ako v Kocúrkove? No tak zatiaľ som tam necelé 2 mesiace, tak neviem, či to zodpovedne posadím. Stačí tie 2 mesiace na to, aby... Ešte si počkam. Ale je tam veselo v tom parlamente občas? Viac v kuloároch, ako v tej snemovni, ale je. Tak áno, lebo tam sú zapnuté už tie kamery, tam vás snímajú, takže tam už sa musíte kontrolovať. Takže v kuloároch tam je veselšie, hej? Tak všade sú ľudia, aj vtipní, aj zábavní, takže určite áno. Poďme na 4. otázku. Jeden z predvolebných sloganov SDKU znel: dokončíme začaté sídlisko, diaľnice, bodaj by, reformy, zmetky. Reformy C. Dokončíme začaté C, skúsme C, dokončíme začaté reformy. Áno, tak znie správna odpoveď. Zatiaľ nič z vládneho vyhlásenia, ani z programu, nič, stále všetko po vašej stranickej linke. No, poďme ďalej. 5. otázka. V meste Považská Bystrica sídli konzulát kráľovstva A. španielského, B. holandského, C. švédskeho alebo D. valašského. Nie ste vy náhodou z Považskej Bystrice? Som, ale sa priznám, že neviem o konzuláte, keď tak predpokladám, že len valašského. Španieli tam nemajú konzulát? V Považskej Bystrici? Neviem o tom. To tie dlhé fronty kamionov tam nie sú kvôli konzulátu? No. Sú tam, ale skôr kvôli tej križovatke svetelnej, ktorá je preslávená. Tá je preslávená, teda už naozaj. Už keď končí diaľnica za Sverepcom, to už všetci vodiči vieme, že čo príde. Už začína rada. Čo nás čaká teda. Tak teda, valašský konzulát? Predpokladám, že valašského D. Valašského kráľovstva? Predpokladáte? Možno si chcete zobrať žolíka. Nie, skúsim to D. Skúsme teda Dčko.
Od roku 2000 vzniklo v podstate z recesie na považsko-bystrickom jarmoku a je to Valašské kráľovstvo Bolka Polívku. Áno, samozrejme. Tak, viete, čoho sa najviac hráči u nás boja? Že odídu s nulou. To už váš prípad nie je. Aspoň základ, no. Tak, je to tu. 5000 korún to už je 100%, to je garantované. Zatiaľ sa vám ako páči hra? Zatiaľ je to fajn, no. Ja pozerám, že vy ste začínali ako programátor, takže keby náhodou sa tu niečo, to všetko na softveri postavené, vedeli by ste ešte dnes sa do toho pustiť? S pomocou na telefón potom možno. S pomocou na telefón. Tie veci sa tak strašne rýchlo menia, že... Presne. Už je to, ako je to dávno, kedy ste vlastne pracovali ako programátor? No skončil som v tejto profesii v 89., takže to 17 rokov. To už je 17 rokov od revolúcie? Ježišmária. No, nechajme to tak. Poďme hrať, zbierame peniaze pre Ligu proti rakovine. Ideme na 6. otázku. Šiesta otázka má hodnotu 10 000. Ak do parlamentu pocestujete MHD, tak na zastávke Hrad vystúpite z trolejbusu číslo... To som zvedavý, pán poslanec. A 201 alebo 202? B 204 alebo 205? C 203 alebo 207? Alebo vystúpite D z 208 alebo 212? Koľkokrát ste už prišli do parlamentu MHD? Ani raz, sa priznám. Cestoval som... Len dôchodcovia majú MHD zadarmo, poslanci nie však? Aj poslanci. Aj poslanci? A nevyužívate takú možnosť? Musím začať, aby som vedel, či to trolejbus. Idem do Dubiny a na Dolné Hony a vozím sa len tak, lebo je to zadarmo. Či nemáte čas na to? Asi nie, čo? A tu si pomôžem 50 na 50. 50 na 50? Dobre, ako volíte vy? Je to na vás. Skúsme 50 na 50. Je to 203 alebo 207, C-čko. Po prípade 208 alebo 212. Tak skúsim D. D-čko? D, Daniel, máte taký pocit, že ste to tam videli na tej zastávke? Mám pocit, kedysi som býval na Horskom parku a cestovali sme trolejbusom. To ste ešte chodili MHD? Vtedy som chodil pravidelne, potom som chodil MHD. Jak si pamätám, chodila tam 215. Tá 212 sa mi marí, že by mohla ísť tiež. No a tu máme 208 a 212, tak zvláštna To D-čko je kombinácia. bližšie. Nebojíte sa toho, že sa to skončí? No, tak musím sa rozhodnúť. No, máte ešte dvoch žolíkov. Ja vás nechcem nahovárať, ale tak ako pre istotu len. Skúsim D. Ak ste dlho nevideli tie trolejbusy, ako prichádzajú, trolejbus viete, ako vyzerá, hej? To ešte si spomeniete. Áno, ale že ktorý stojí pod hradom, to asi nie, no. Dčko. No, nič? Publikum, telefonát, nikto, že haló, nejdete na hrad, skočte rýchlo. Nič? Rozhodnutie pre mňa? Rozhodol som sa. Rozhodli ste sa. Môže to byť patové osudové rozhodnutie, pozor. Označíme Dčko? Urobme tak. Vážený pán inžinier Ivan Štefanec, dovolte mi, aby som vám oznámil, že v prípade, že sa raz náhodou vyberiete trolejbusom, teda mestskou hromadnou dopravou, do parlamentu, to by ste nemali robiť, lebo možno nestihnete zasadanie a potom nestihnete hlasovať a tak. Ale zase nebudete mať problém so zaparkovaním. Prídete tam trolejbusom číslo 203 alebo 207. Čo sa dá robiť, ne? Čo sa dá robiť? Ja teda... Mrzí ma to, pretože ste nevyužili toho najlepšieho žolíka, ktorého ste mohli využiť, a to je publikum. Škoda, že ste nevyskúšali publikum. Na 90% publikum by vedelo? No jasné, že by publikum vedelo a išli by sme ďalej v hre. Takto mi je to veľmi ľúto, pretože zatiaľ sme nazbierali do toho spoločného balíka iba 5000 korún. Aspoň nie. Nevadí, ale bola to aspoň príjemná hra. Ďakujem za stretnutie. Prajem vám všetko dobré. Majte sa pekne, dovidenia. Možno si poviete, že dať poslancovi otázku o mestskej hromadnej doprave, tak to je trošku podpásové, ale no tak
objavila sa tam jednoducho. Poďme vybrať ďalšieho hráča. Tu nastalo neuveriteľné ticho teraz v štúdiu, až som z toho sám znervoznel. Predpokladám, že ste sústredení, hlasovacie zariadenia máte. Ja vám ponúknem jednu úlohu, k nej 4 možnosti, zoraďte ich správne a buďte čo najrýchlejší. Vaša úloha znie: zoraďte tieto štátne sviatky Slovenskej republiky podľa ich dátumu. Začnite januárom. A. Deň ústavy, B. Deň vzniku, C. Sviatok svätého Cyrila a Metoda, D. Výročie SNP. Toto je téma, ktorej sa tu teší aj väčšina publika u nás, nie? Čo poviete, štátne sviatky, deň voľna. Tak ako v tom majú jasno naši poslanci, zástupcovia ľudu? Poďte, začať sme mali januárom, takže prvým štátnym sviatkom je z týchto 4 deň vzniku Slovenskej republiky. Nasleduje Sviatok svätého Cyrila a Metoda, Cčko, výročie SNP, D a napokon Deň ústavy Slovenskej republiky. B, C, D, A, kto takto zoradil, má zoradené správne. Pani Zdenka Kramplová. Oj, trvalo to 15 sekúnd, ale podarilo sa. V horúcom kresle mám ďalšieho prominenta z radou politikov, pani Zdenku Kramplovú. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. To mám vlastne niekdejšiu ministerku teraz oproti sebe, vydatú matku 2 detí. Keby som ako nemapoval len tú vašu politickú kariéru, ale skôr takú kariéru človeka. Máte dospelé deti už? Už dospelé. Dcéra, syn? Aj dcéra, aj syn. A študujú, alebo čo robia, čomu sa venujú? Dcéra ešte študuje a syn už pracuje. Takže a už každodenne dokazujú mame, že sú... Že si vedia na seba zarobiť. Že si vedia na seba zarobiť. V našej hre je to tak, že nemôžete už teraz pokračovať tam, kde skončil pán Štefanec. Budete musieť začať opäť od začiatku. Ano. To znamená od prvej otázky. Predpokladám, že aj pre vás budú pripravené tak podobne ako pre ňoho. Tá prvá je za 500 korún, to určite viete. Posledná 15 za 5 miliónov, 2 garantované hranice, ak sa dostaneme a tak ďalej. Nemusím hovoriť o pravidlách zbytočne. Jasne. Podstatné je, že všetky peniaze, ktoré dnes nahráte, odovzdáme Líge proti rakovine. A ja som veľmi rád, že tu môžem privítať aj prezidentku Lígy proti rakovine, pani Evu Sirácku. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Pani Sirácka, ak dovolíte, vy budete takou patrónkou všetkých tých hráčov, ktorí sa posadia do kresla. Vy budete ten človek, ktorý si bude najviac želať, aby tých peňazí bolo čo najviac. Dobre, súhlasíte? Už si to želáte? Veľmi si to želám. Veľmi si to želáte. Ja vám budem držať palce, aby to naozaj bolo čo najviac. Držím palce aj pani Kramplovej. Ideme hrať? Ideme. Poďme. Hráme milionára. Ešte mi vlastne zišlo na že keby ste vy mohli dokončiť tú hru pána Štefanca, tak by ste vlastne museli aj dokončovať tie reformy, čo začalo SDKU, nie? Tak možno, ale tak v niečom sa dá pokračovať. V niečom sa dá pokračovať? Ano. Nebolo to úplne všetko mizéria, hej? To by som klamala. Do niečoho sa pustíte. No dobre teda. Tak poďme na prvú otázku. V slovenskej hymne Nad Tatrou sa výska, píska, blízka a či dymí? C je správne. Nad Tatrou sa blízka, skúsme Cčko. No to by bola teda blamáž, keby náhodou aj nie. Druhá otázka. Ak chce človek riadiť motorové vozidlo, potrebuje na to vkladnú knižku, plnú peňaženku, kreditnú kartu a či vodičský preukaz. Tak je tam toho viac, ale prvé je ten vodičský preukaz, to Dčko. Počkaj, ako to myslíte, že je tam toho viac? No aj tú plnú peňaženku. V prípade, že jazdí rýchlo, alebo... Tak chce aj vôbec mať to motorové vozidlo. Áno, no to je pravda. No ale na to, aby ho mohol riadiť, nemusí ho vlastniť. Aj to je pravda. Tak to D je pravda. A tá plná peňaženka sa vždy hodí, hej? Áno. Áno. Vodičský preukaz, skúsme Dčko. Je to tak, to je správna odpoveď, samozrejme. Poďme na tretiu otázku. Okrem trenčianskych teplíc nájdeme elektru aj v gréckej mytológii, slovenskej vláde, norských ságach, bytovej zásuvke.
To by bola otázka pre šéfa, toto. Fú. Gréckej mytológie. Teda pre vášho, samozrejme. Tak Elektra. To ste ma zaskočili. No to sme radi náhodou. Začína byť napätie, ale teraz to musíte rozlúsknuť. Máte 3 žolíkov. Elektra. Grécka mytológia, slovenská vláda, nórske ságy, alebo bytová zásuvka. Tak ako myslíte tú elektru v tej slovenskej vláde? To... No počkaj, teda hovoríme o Elektre v Trenčianskych Tepliciach. Áno. Tu poznajú všetci na Slovensku. Ale iba jeden v nej býva. Áno. Áno. A veľa sa o nej narozprávalo. Áno. O tej vieme. Tá je v otázke. A potom existuje ešte niekde. Možno niekde inde. A teraz sa vás pýtam, či v gréckej mytológii, slovenskej vláde, norských ságach, alebo v bytovej zásuvke. Poprosím publikum. Skúsme publikum. Dobre. Vyskúšame publikum, čo nám povie. Okrem Trenčianskych Teplíc nájdeme Elektru aj v gréckej mytológii Ačko, B slovenskej vláde, C norských ságach, alebo D bytovej zásuvke. Máme tu výsledky. 67% publika je za grécku mytológiu, 16% je za slovenskú vládu. Takže tam máme ešte nejakú elektru, 15% je za bytovú zásuvku. Elektra je niekde tam medzi nulákmi a takto niekde. Ale to niekde je niečo tam. iné. Ale je tam 15%. No. A iba 2% je za norské ságy. Tak ja súhlasím s publikom, lebo ja som myslela tiež na to Ačko. Áno? Rozhodnutie pevné? Áno. Poďme. Vox Populi vám pomôže. Skúsme teda Ačko, grécku mytológiu. To meno mali 2 božské bytosti a 1 smrteľníčka. V gréckej mytológii, áno. Taká je pravda. Zasa vám národ pomohol. Už raz vo voľbách a teraz takto. No ja ďakujem. Ja nič, počkajte. Ešte som chcel vo vašom mene dohovoriť, že a teraz je na vás, aby ste vy pomohli národu. Ja budem rada, keď budeme môcť pomôcť. Keď budete môcť. Dobre, 4. otázka. V súčasnej vláde patrí ľudová strana HZDS, ľudovej strane HZDS, kreslo ministra A. Úprimnosti, B. Nestrannosti, C. Pomsty, alebo D. Spravodlivosti. D je správne. Správne? Áno. A vedeli by ste aj dosadiť niekoho na post ministra spravodlivosti? Ja som myslela na tie ostatné. Na tie ostatné, no tak to by sme mohli dlho teoretizovať ešte. Pán Harabín. Áno? Áno. Skúsme teda Dčko. Pán Štefan Harabín je ministrom spravodlivosti. Áno, taká je pravda. Také ľahké otázky vám dávame. Poďme na tú 5. Z týchto bývalých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky nebol pôvodným povolaním herec. A. Štefan Kvietik, B. Ida Rapajčová, C. Ľubo Roman, alebo D. Ján Cuper. Tak D je správne. Pán Cuper nebol hercom? Nie, nebol hercom. A to, čo vysielali v televíznych novinách, To mal pridruženú výrobu. ten záber z Modry, či kde to bolo, to nebol herecký výkon? Ale to nebol pôvodným povolaním. A nebol pôvodným povolaním teda, hej? Takže Dčko, skúsme Dčko je Dčko. správne. Tí traja zostávajúci to sú Áno, skvelí herci. slovenskí herci a boli hercami, áno, samozrejme. Ján Cuper, správna odpoveď. Pozerám sa do vašich jazykových znalostí. Pani Kramplová, hovoríte po anglicky, po rusky, to viem Po pochopiť, a bulharsky. po bulharsky. Áno. To ste k tomu ako prišli? Ja som vyštudovala v Bulharsku. Študovali ste v Plovdive? V Plovdive, áno. A čo ste tam vyštudovali? Poľnohospodárskú akadémiu. Aj ste to niekedy potom ešte v živote využili? Samozrejme, robila som poľnohospodárskú redaktorku 10 rokov, takže v podstate to sa mi veľmi zišlo, pretože tí, ktorí vyštudovali žurnalistiku, všeobecnú žurnalistiku, veľmi ťažko boli použiteľní ako odborní redaktori. Takže ja som sa v tom našla. My by sme si mohli celkom aj pokecať na odbornú tému. Viete, z čoho som ja maturoval? Neviem. Z bielkovinového programu.
Tak to je krásna téma. To nahradzovanie rastlinných bielkovín za živočíšne. No, strúkoviny. To je krásne a teraz je to aj moderné. Čo? Teraz je to moderné? Ja som maturoval z poľnohospodárstva, to by ste neverili, to bola nová koncepcia takzvaná. Ale poľnohospodárstvo je veľmi dobrý odbor, pretože je použiteľný kdekoľvek a kedykoľvek. Áno, je to o prírode, takže je to vlastne o tej podstate. 5 otázok je za vami, 5000 korún máte, ja verím, že to bude viac. Poďme na 6. Šiesta otázka má hodnotu 10 000. Mohyla Milana Rastislava Štefánika stojí na vrchu s názvom A. Bradavica, B. Bradlo, C. Branč alebo D. Branisko. B je správne. B je správne. Áno. 2-3 zvrchovanosti. Ale neviem, chodievam na tie výročia, takže Štefánika ako osobu, vždy som ho mala ako vo veľkej úcte. Takže dobre viete. Dobre viem, áno. Tak, skúsme teda Bčko. Mohyla Milana Rastislava Štefánika je bradlanskou mohylou. Áno, stojí na Bradle. Dobre. Teraz naberieme chvíľu tempo, keď vám ide karta a poďme na 7. otázku. Siedma otázka má hodnotu 20 000. Ale čo? Výška minimálnej mesačnej mzdy je stanovená od 1. októbra 2005 na A. 3900 korún, B. 6900 korún, C. 9900 alebo D. 10 900 korún. B je správne. Bčko. Áno. Minimálna mzda? Áno. 100% istota. Áno. Tam nemáte kde zaváhať? Nemohli ste sa zmýliť? Pre istotu sa pýtam. Nie, aby sa neopakovala situácia pána Štefánca. Nie, B je správne. Bčko? Áno. Skúsme teda Bčko. Od 1. októbra 2005. Bude sa s tým niečo robiť teraz? Bude sa zvyšovať. Bude sa zvyšovať? Áno. Na koľko? Neviem, ešte nie sú dokončené rozhovory, ale predpokladám, že cez 7000, 7300, 7500 hovorí sa o takýchto číslach. 7400, neviem. Zatiaľ je to 6900, úplne presne. Správna odpoveď. No. Ako vlastne, kto o tom najviac rozhodne? Ako minister financií, alebo ten povie, že na toto máme a na toto už nemáme? Nie je to konsenzus v rámci vlády, pretože všetky tieto sociálne záležitosti, je to sociálna oblasť, súvisí aj s financiami, ale súvisí aj s budúcnosťou Slovenska, s rozvojom Slovenska. Čiže na strane so zamestnanosťou, tam treba zvažovať viaceré faktory. Tam sú na strane jednej je minister sociálnych vecí a oproti nemu... Áno, no jasné. A potom programové vyhlásenie. A programové vyhlásenie. Ideme na 8. otázku. Ideme vyššie, 35 000. Otázka znie. 1. júla 2006 prebralo predsedníctvo vo Vyšehradskej skupine na obdobie 1 roka. A. Maďarsko, B. Poľsko, C. Česko alebo D. Slovensko. No. Neopúšťame ani región. No, mne sa zdá, že Slovensko. Kde sme? Maďarsko, Poľsko, Česko, Slovensko. No, tak to sú tie 4 krajiny a je V4. Tak vlastne veľmi jednoduché. Stačí jedno označiť, hádam, bude správne. Myslím si, že my sme preberali. 1. júl 2006. Neviem, to bolo také obdobie... To bolo obdobie ešte. Také obdobie, čo? Tam nám tie predčasné voľby a všetko, cirkus okolo toho. Čo teda ten pán Fico zostaví, nezostaví? Ako to bude? Že sa to mohlo odohrať len tak ako pomimo v tom obrovskom výrvare politickom. No. Myslím, kto predseda Vyšehradskej štvorke od 1. júla 2000?
50-50, Polsko a Slovensko. To má to, myslím. Skúsime, Žolika, 50-50. Nie, skúsim na telefón Petra. Skúsime na telefón? Áno. Dobre. Peter je? Ktorý Peter? Čierny Peter? Čierny Peter. Čierny Peter. Nebudeme prezradzať nič viac, hej? Nejaký stranický kolega? Aj. Áno, aj. Áno, aj. A kolega, ktorý vie všetko, hádam, hej? Ktorý vie, myslím si, že tieto veci viac hĺbšie sa zaoberá týmito vecami. Dobre, skúšame zavolať Petrovi. Hádam, bude vedieť. Vy nad tým samozrejme ďalej premýšľajte, aj vy doma pri obrazovkách. 1. júl 2006, určite to preletelo novinami, noviny čítate, registrovali ste to. Ak to teraz viete, tak viete o niečo viac ako pani Zdenka Kramplová. Prosím. Prajem vám dobrý večer, tu je Martin Nikodým z hry Milionár. Predpokladám, že telefonujeme niekomu, kto musí zostať utajený, lebo pani Kramplová mi nechcela povedať nič viac, iba že voláme Petrovi. Je tam Peter? Áno. Tak dobrý večer. Dobrý. Pani Kramplová potrebuje vašu pomoc. Je na 8. otázke a očakáva, že jej pomôžete. No, skúsim niečo s tým urobiť. Skúste s tým niečo urobiť. Máte na to rovných 30 sekúnd. Váš čas. Dobrý večer, Peter. Poprosím vás, 1. júla 2006 prebralo predsedníctvo vo V4 na obdobie 1 roka. Maďarsko, Česko, Poľsko alebo Slovensko? 2006, áno? Áno, tento rok momentálne. Áno. Ja, no... Myslím si, že to je Maďarsko, ale nie som si celkom istý. Teda, Peter, týmto to uzatvárate? Áno, áno. Fú. A vy vravíte Poľsko alebo Slovensko? A Peter vraví Maďarsko. Celé to zamotal. Celé to zamotal. Takže 50/50. Tak 50/50. Česko alebo Slovensko? Celé sa to ešte krajšie zamotalo. To by ste predsa nedovolili, aby Maďari, nie? Nie. No. Tam je rotujúca, tam sa rotuje, takže tam to nie je o tom, Tam sa to či rotuje, dovolíme, to sa či nedá nedovolíme. dovoliť? Áno, dobre. Tak je nám to Slovensko. Slovensko? Fakt? Označme D Slovensko. Toto bolo dosť napínavé. A všelijaké zvraty tam nastávali. A viete, že ešte jeden dramatický nastane v tejto To chvíli? je Česko, nie? Áno, ja vám to poviem. Ale samozrejme po reklame. Dobrý večer, dámy a páni. Vítajte späť v hre Milionár. Tu sa odohráva v štúdiu normálne V4-ková dráma už v tejto chvíli. Kto predsedá V4 od 1. júla 2006 a bude predsedať do 30. júna 2007? No kto? No my. Tak som, takže Slováci. som si typla dobre hneď prvýkrát. Áno, správne. No. Keby ste boli takým vyslovene pravidelným divákom Milionára, tak by ste možno získali takú skúsenosť. Niektorí hráči tvrdia, že takéto prvé tušenie to často býva správne. Prvé bolo Čo mi prvé naskočí, prvé Slovensko, potom už ste do toho montovali Poľsko. Čierny Peter do toho dal Maďarsko. 50/50. Potom som rozmýšľala s tým programovým vyhlásením, či to tam máme, alebo tam nemáme, tak už to sa zakomplikovalo. Bolo to, alebo nebolo? To nemusí byť súčasť programu. Ale my v oblasti zahraničnej politiky máme tam spomínané aj V4 spoluprácu. Áno, áno. A využitie, intenzívne využiť kontakty v rámci V4 a koordináciu postupu vo vzťahu k Európskej únii. Využívajte. Prosím vás, robte to a ideme využívať možnosti Milionára. Ideme na 9. otázku. Sme už iba jednu jedinú otázku pod druhou garantovanou hranicou. 60-tisícová otázka znie. Rieka Váh nepreteká mestom. A. Piešťany. B. Trenčín. C. Trnava. D. Žilina. Cez Trnavu nepreteká. Cčko. Cez Trnavu nejde Váh? Nejde.
Si istá? Kedy ste boli naposledy v Trnave? Tam ide taká smrdlavá iba riečka. Smrdlavá riečka? No Trnavčania sa teraz potešili. Billy Andelov ste pozdravili Lebo teraz, ide... že taká smrdlavá rieka vám tam ide. Počkajte. Áno, Trnava. A viete, tie rieky meandrujú, oni sú tak ako... Nešupla sa? Nie, je Piešťany, Hlohovec, dole Trnava je vedľa, takže neprechádza cez Nemá Trnavu. šancu, hej? Trnava je bez šance na Vách. Trnava je bez šance na Vách. Bez šance na Vách? 100% istota? Áno. Áno? Aj tak nemám žolika už. No nemáte žolika, ešte môžete povedať dosť. Nie, cez Trnavu nepreteká. Cez Trnavu nepreteká. Skúsme C-čko. Rieka Vách nepreteká cez Kolín nad Rýnom. No, aj to je pravda. Nepreteká Také cez tam Prahu. nebolo. A nepreteká ani cez Trnavu. Áno, správna odpoveď. To je hrozne jednoduché, taký ten milionár, nie? Čo poviete? Človek si posedí, ide to Ale jedno tak za druhým. Musia aj rozmýšľať a trošku mať tú predstavivosť, že asi čo kde je. Pani Siracká, ako sa vám páči počínanie pani Kramplovej? Som spokojná. Ste spokojná zatiaľ. Má 60 000, ešte jednu otázku, už to bude 100 000. A potom začínajú naozaj zaujímavé sumy. Držte palce, stále. Dobre, ideme na 10. otázku. 100 000, to je taká tá magická druhá garantovaná hranica. Peter Gabriel začínal ako spevák skupiny A. Rolling Stones, B. Genesis, C. Depeche Mode alebo D. Beatles. Skupinu Foo nepoznám, ktorú ste spomínali vy pred chvíľou teraz. Čo vám hovorí meno Peter Gabriel? Nič. Tak to je zle. V hudbe som slabá, tak ako v matematike. Tak my poľnohospodári. S matematikou nepotrebujeme mať nič spoločné. A s matematikou potrebujú aj poľnohospodári. Áno? Meliorácie, podobne, výpočty. Ale tak to už robia, nie? Nie, to robia. Hej, hej. A ja mám len stredoškolské vzdelanie, čo sa tak týka my sme to poľnohospodárstva, takže to ja nemusím. Ja stačí ten bielkovný program a že ktorým smerom padajú jablká. Gabriela No. iného poznám. Ktorého? Ale nie ako speváka skupiny. Aha. Vy ste stále v tej vašej branži, hej? Keby tam bola taká otázka, Tu tak, sa zase ja cítim lepšie pri tejto otázke. tak pošuškajte. Aha, tak keby som mohol. Také sa za 6 rokov ešte nestalo v tejto relácii. A to bohužiaľ sa ani nemôže stať. Aj keby som vám doprial, samozrejme, dostať sa na tých 100 000, lebo No veď, viem, že pani Siracká ešte viac väčší úsmev na tvári potom, keď už bude vedieť, že tých 100 000 tam je. ani žolika nemám. Nemáte? Tak skúste aspoň premýšľať. Dobre, vyšľam. Keď si spomeniete na tie roky okolo vašej 20-ky, na ktorej z týchto kapiel ste frčali, alebo na žiadnej z nich? Tak Beatles vtedy ešte letel, aj Áno. Rolling Stone. Takisto. Tie dve. Spája sa vám so skupinou Beatles meno Peter Gabriel? Nie. Skúste vylúčovať. Nie. Postupne. Takto vám to budem ja teoreticky. Tak teda spomínali ste ešte Rolling Stones. Peter Gabriel a Rolling Stones. Tak mohol by byť. Mohol by byť. Ale či bol? Či bol, to neviem. Rolling Stones, nejakého frontmana si viete spomenúť? Nič? To bolo dávno. Ale oni šlapujú ešte stále. Sú to starí páni, Áno. ale teda roztočiť to dokážu ešte. Naposledy gitarista niekde na kokosovej palme vraj. Tak nejme to Ačko. No, počkajte, ja som tým, ja vám nič nepodsúvam týmto smerom. Ja sa snažím len, aby ste sa zamysleli nad každou z tých možností. Potom úplne v závere, keď zvážite všetky 4, tak vám ponúknem ešte poslednú možnosť. Ale o tom až potom, dobre? Depeche Mode, to vám niečo hovorí? Hovorí mi, ale nespája sa mi to s tým menom. A Genesis?
Kam skôr, čiže Beatles a Depeche Mode by som vylúčila. A máme tam Rolling Stones a Genesis. A teraz čo? Ak tipnete nesprávne, stráca Liga proti rakovine 55 000. No je to? To mi je Tipnete ľúto. správne, získa 40 000. A tu je teraz tá možnosť, ktorú vám ponúkam ako poslednú. Že neodpoviem. Neodpovedajte, nechajte 60 000 a je to lepšie. Netvrdím, že to máte urobiť, ale je to jedna z možností. Vy sa musíte rozhodnúť. Ja si vyberiem tu, lebo škoda tých peňazí naozaj nie som si istá. Nie som si istá. Takže v tomto nie som si istá. Ukončíte hru takto s odsťou? 60 000? Áno? Áno. Dobre, tak teda koniec hry. Meno Peter Gabriel. Úžasné animované klipy v 80 rokoch. Sledgehammer, Digging in the Dirt. Naozaj skvelá muzika, to už fungovalo ako sám. Bola jedna kapela, ktorá nám dala dvoch takýchto veľkých solistov. Jeden bol Phil Collins, ten ďalej fungoval v kapele, a Peter Gabriel, ten odišiel ako prvý. Z ktorej kapely? Phil Collins a kapela? Genesis. Nebudem vás naťahovať. Takže dobre som Genesis. Ten Genesis by teoreticky, áno. Genesis samozrejme. Beatles, Depeche Mode, kde? Jo, prosím vás, čo by oni mali. A Rolling Stones už vôbec nie. 60 000 ste nazbierali. Pani Sirácka, môže byť? Môže byť. Dobre, poďme zobrať ďalšieho hráča, aby sa tie peniaze zvyšovali. Pani Kramplová, ďakujem vám za spoluprácu. Ďakujem. Dobre, nech sa vám v tom volebnom období teda darí. Ďakujem. Všetko dobre, dovidenia. Zvyšok dnešnej hry Milionár toho špeciálneho 75-minútového vydania vyzerá tak, že bude mužskou záležitosťou. Kto bude jedným z tých troch mužov, kto sa posadí do kresla? No bude to opäť ten najrýchlejší, samozrejme, tak sa sústredte páni. Ja vám opäť prečítam úlohu, k nej ponúknem 4 možnosti a vy ich musíte zoradiť v správnom poradí. Vaša úloha tentokrát znie: dajte do správneho poradia názov slovenského mesta. A. Mesto, B. Nad, C. Nové, D. Váhom. Ale vás trápime teda. Máme tu dvoch koaličných, jedného v súčasnosti opozičného poslanca. Ako zoradili správne? Slovenské mesto rozložené zo 4 slov. Poďte. Išlo o Nové mesto nad Váhom. C, A, B, D. Takto to malo byť zoradené. Všetci traja zoradili správne. Pán Pellegrini, rekordman 5,80. Výborné. Do horúceho kresla sa nám posadil ďalší hráč. Tentokrát je to Peter Pellegrini. Dobrý večer, Peter, vitajte. Mladý človek, ekonóm, vyštudovaný. Áno, do strany Smer. Do strany Smer. To tak sedí. Bezdetný. Zatiaľ áno. Áno, aj slobodný. Zatiaľ. Osobne nie. Dovolte mi, aby som vás zoznámil, pani Eva Sirácka, prezidentka Ligy proti rakovine. Bude vašou patronkou, bude vám držať palce, aby ste nazbierali čo najviac peňazí, ktoré odovzdávame práve Lige proti rakovine. Ideme hrať? Ideme. Poďme. Hráme Milionára. Prvá 500-korunová otázka. Pravidelnou odmenou za vykonanú prácu býva zvýšená daň, dobrý pocit, plat alebo Figaborová. No, vy by ste mohli rozprávať minimálne o dvoch možnostiach. Možno aj o troch. A možno aj o troch. Zvýšená daň ešte len bude. Častokrát je to Figaborová, ale a to si nechcete rozmyslieť toto ešte stále inak? Ja z tejto pozície, že by som mohol na vás apelovať. Nebolo to dobré? Budem o tom rozmýšľať a budem tak... A nebolo to dobré? Bolo to fajn. A fungovalo to? Určite áno, ale nie je to myslím, škoda? že to bude fungovať aj ďalej. Pozrite, je to politik, že myslím si, že bude to fungovať aj ďalej. Áno. Tak čo teda dáme? C. Cčko, skúsme Cčko. Plat? Tak štandardne áno, tak to vychádza. Druhá otázka.
V Národnej rade Slovenskej republiky hovoríme aj manažment, regiment, experiment, parlament. Označíme D, parlament. Už sa tu spomínalo dnes Kocúrkovo, teraz parlament. Parlament, určite áno. Áno, tak odtiaľ ste napokon aj prišli, takže by ste to mohli vedieť. Dčko, označme, je správne. Tak. Ideme na tretiu otázku. Medzi ľahkoatletické disciplíny patrí skok, do reči, do výšky, do vlasov, do neznáma. B, do výšky. Bčko, do výšky, tie ostatné ani nebudeme komentovať radšej teda, hej. Označme Bčko. Ľahkoatletická disciplína, skok do výšky, áno, správna odpoveď. Ideme na štvrtú otázku. Ktorý druh zeleniny vraj spečatil Jánošikov osud? Šošovica, hrach, kapusta, mrkva alebo siska? Mohla to byť siska v kombinácii s niektorou tou zeleninou. Tá baba tam vraj bola, nie? To bola možno siskárka. Možno, že áno. Tak čo to bolo? Vysypala mu pod nohy hrach. B. Bčko? Bčko. 100% istota? Vyznáte sa v tom, hej? Áno. Dobre. Toto má naštudované, označme Bčko. Čmikol sa vraj na hrachu. Taká je pravda, no? Aspoň teda tak hovorí tá legenda. Vy ste presvedčení o tom, že Jánošik bol Slovák, hej? Áno. Áno? Áno. Lebo viete, že Poliaci tvrdia, že bol Poliak. Že poznajú Jánošika, áno, ale že Poliaka. Myslím si, že bol Slovák. Určite áno. Ja mám jedného priateľa, režisera, ktorý to chcel Poliakom nejako dokázať, tak zavolal do informácií na telefónne čísla do krakovských informácií a hovorí, že prosím vás, môžete mi dať telefónne číslo na Jánošíka? A ona hovorí, no, žiadneho tu nemám. Dobre, a teraz zavolajte do Banskej Bystrice alebo do Terchovej a hovorí, môžete mi dať číslo na Jánošíka? A ktorého? Mám ich tu 5 strán. Takže to by mohol byť taký ľahký dôkaz. Tak, hej. Ideme na 5. otázku. Poďme. Predseda vlády Robert Fico bol kedysi členom A. SNS, B. SDK, C. SDL alebo D. KDH. Označíme C, SDL, strany Demokratickej lavice. 100% istota? 100% istota. Predsedu máte naštudovaného? Určite. Áno, skúsme Cčko. Správna odpoveď, áno. Dobre. No vidíte, prvých 5 otázok je za nami, ani to nebolelo, však. Tak. V podstate veľmi jednoduché. Ideme ďalej? Poďme. Poďme, 6. otázka. Hodnota otázky 10 000. Otázka znie. Od 1.4.2004 platí u nás na zakúpený tovar záručná doba A 10 mesiacov, B 12 mesiacov, C 18 mesiacov, alebo D 24 mesiacov. D, 24 mesiacov. D. Žiadne zaváhanie, nič. Nie? Súvisí to s niečím? Myslím ani nie, ale toto si celku pamätám, keď sme predložili záručnú dobu z 12 mesiacov na 24 mesiacov. Na 24, áno. Pretože som si tak rozmýšľal tiež, ako Ste sa potešili, že sa to vám... banky po 2 rokoch bude môcť zreklamovať, Áno. alebo nejaké iné tovary, ako vôbec vydržia 24 mesiacov. Nie je to ešte, aby boli v záručnej lehote, takže... Ale to, že sú v záručnej lehote, ešte neznamená, že vám tú záruku aj uznajú, viete. To je tiež pravda. To je v podstate len na papieri. A papier znesie veľa, ako hovoria politici, nie? Znesie veľmi veľa. Veľmi veľa. 24 mesiacov? 24 mesiacov. Skúsme Dčko. Nebolo to náhodou v súvislosti so vstupom do Európskej únie, aj tak, že vlastne v celej Európskej únii, myslím, že je také pravidlo. Musí byť stanovená rovnaká 24 mesiacov. Správna odpoveď, áno.
Hovoríte o topánkach, ktoré by ste chceli takmer po 2 rokoch vrácať. Nespomínali sme vôbec žiadne vaše hobby. My vás vlastne ani nepoznáme teraz. Máte na niečo čas niekedy? Určite áno. Okrem toho, že sa veľmi rád a strašne často stretávam so svojimi priateľmi. Zaoberám sa motorizmom. Tu ma priviedol otec, ktorý už od 18 sa zaoberá opravou motorových vozidiel, takže špinavé ruky od oleja, od nafty, vôňa zhorených brzd, to môžem. Áno. No a teraz takže máte tiež vždy dosť peňazí na pokuty? Teraz už ich údajne nepotrebujem, tie peniaze na pokuty, ale snažím sa naozaj jazdiť tak. Ešte vám to nezúžili, tú imunitu? Ešte nie. A dokonca musím sa priznať, že ešte som ju ani nevyužil, ani nebolo potreba. No ešte, aby ste sa priznávali. To by nebolo no a správne v poslednom čase začínam holdovať streľbe zo strelných zbraní. Pištole alebo... Pištole? Áno. Nebezpečný chlapík, tento Pellegrini. Ideme hrať ďalej? Poďme. 7. otázka. Vedľa sedmičky svieti rovných 20 000 a otázka znie. V ktorom meste sa koná festival Pohoda? A. Trenčín. B. Žilina. C. Prievidza. Alebo D. Prešov. Peter, vy ste mladý človek, toto by ste mohli vedieť. Toto by som mohol vedieť. Alebo mal by som to vedieť. Myslím si, že je to Trenčín. Veľký festival. Pohoda. Veľký festival, naozaj. Snažím sa stále zlepšujúcou sa úrovňou. Si spomenúť na nejakú reklamnú znelku alebo slogan. Alebo na nejaký billboard. Na nejaký billboard. Milovník motorizmu. Uháňal veľakrát. Prídite na Pohodu kam? Do Trenčína. Do Trenčína? Prievidza nie. Je to na nejakom letisku. Na Žilinskom myslím, že nie. Trenčín. Ale pre istotu sedíte tak, že ste pripravení sa postaviť, lebo už sa drží ako v kokpite. Teraz to vyštartuje. Sa prestávam cítiť isto, takže áno, všimol som sa pevne držím. Všimol som si, no. V poslaneckých hlaviciach sa sedí pohodlnejšie? Aké sú tam kreslá? Majú nám teraz meniť. Na poslednej schôdzi ešte boli tie staré. Toto je podstatne pohodlnejšie. Áno? Ale na rozdiel od parlamentu, tam máme tých možností len 3. Vždy za, proti a zdržal sa. Áno. A tak toto je pestrejšia voľba zasa. Priateľa na telefón alebo opýtať sa publika sa môžem pri každom hlasovaní. Musíte zapýtať predsedníctva. Tak teda čo? Čo zvolíme? Napriek tomu, že strácate istotu pod nohami Trenčín? Trenčín. Skúsme Ačko. Dobre, skúsme Ačko. Michal Kaščák by sa, hádam, potešil tejto otázke. A dúfam, že sa teda teší, že sa dostala k nám do Milionára. Dúfam, že sa jeho festival bude tešiť stále väčšie a väčšie návštevnosti a úspešnosti. Pani Siracka, keď som sa na ňu pozeral, vy ste začali zvažovať nad tým Trenčínom, ona sa začala usmievať. Znamená to, že... Že dobre? Áno, dobre. No, normálne som videl na pani Siráckej, že zostaňte pri tom Trenčíne, áno, dobre, zostaňte, nechajte si to, dobre, a pôjdeme ďalej. A ten balík bude stále väčší a väčší. Samozrejme, všetci si to želáme. A pán Pellegrini teraz si želá, aby prešiel aj 8. otázkou, nie? Určite áno. Poďme na ňu, ideme tam. Tu je 35 000-ová otázka. Na maďarskej štátnej zástave nie je farba. A. Zelená. B. Modrá. C. Červená. D. Biela. Prepáčte, to nebola otázka pre pána Rafaja toto? Tiež som sa chcel spýtať. B. Modrá. Modrá nie je na maďarskej štátnej zástave. Bez akýchkoľvek pochybností?
Netvrdím, že bez akýchkoľvek, ale s veľmi malými pochybnosťami. B je modrá. Že v tom kresle nie je nič isté, hej? V tom kresle nie je nič isté, ale včera, myslím, v televíznych novinách som videl niekde záber maďarskej vlajky a myslím, že má farby zelené, červené. Hádam, nie nejaké zábery z futbalových štadiónov, hej? Nie. Nie. Modrá. Modrá tam nie je. Modrá tam nie je. Dobre, skúsme teraz šetriť čas a označme Bčko. No, na maďarskej štátnej zástave z týchto 4 farieb naozaj modrú nenájdete. Taká je pravda. Dobre. Vidím, že ste zvyknutí aj byť pochválení za úspech. Keď vás nikto nepochváli, tak si sám zatlieskate. Sám. Väčšinou to tak býva. Áno, ale inak ako... Zvykol som si na to a... Ale dobre to bolo inak, aj ja vás pochválim. Fajn, dobre, máte 35 000 a ideme na 60. Pozrieme sa na tú otázku. €60 000 otázka znie. Bežné ceruskové batérie sa označujú skratkou po A C, po B D, po C AA, alebo po D FFK. Bežné ceruskové, ktoré teda my zrejme sme skôr zvyknutí nespisovne označovať za tuškové. Tuškové. To je zaujímavé, čo? Myslím, že je to C. Vec, ktorou sa denne stretávate, určite. Musíte ich mať vo svojich ovládačoch. FFK, CD, AA. Ak by písmena označovali veľkosť a Dčko by mohla byť najväčšia, C by mohla byť tá menšia. Potom AA by sa mi zdalo ako najvhodnejšie, ale keďže som už povedal, čo si myslím, skúsme 50/50. 50/50? Istota je gulomet. Pre istotu. Aj keď vy radšej strieľate z revolverov. Skúsme 50/50. AA, ako vravíte, alebo D? No úplne najprv ma napadlo CAA, takže zostanem pri tom a označím. Tak ako to bolo prvé tušenie, pani Zdenky. Úplne to prvé tušenie bolo AA. Takže? Označíme CAA. Označme Cčko AA. Bežné ceruskové, teda zvané aj tuškové batérie sa označujú skratkou. To FFK ešte by bolo zaujímavé, ktoré zmizlo, keby bolo FKK. To viem, čo znamená. To viete, čo znamená, áno? A všetci to viete doma? Prezrate, čo znamená FKK. Myslím, že je to v nemeckom jazyku skratka pre nudistickú pláž. Áno, správne, správne. A tie ceruskové batérie majú označenie AA. Áno. No, tak. A teraz to ide koaliční partneri proti sebe, hej? Teraz Smer má šancu pokoriť úspech HZDS. Určite to neberiem ako súboj politických strán. Budem veľmi rád, keď sa nám podarí nahrať spoločne čo najviac. Ale ja som zasa veľmi rád, že to tá situácia takto vyšla náhodou, pretože pre nás je to zaujímavé celkom, že kto teraz, HZDS alebo Smer? Ideme na 10. otázku. Desiatá otázka má štandardnú hodnotu 100 000. Grobianským vystupovaním a škandalóznym manželstvom s Madonou sa preslávil A. Tommy Lee, B. Tom Cruise, C. Sean Connery alebo D. Sean Penn. Madonou? S Madonou. Zaujímavé, že po druhýkrát sa dostávame do sveta showbiznisu na 10. otázke. Čo, nejak utekám vám ruka? Sa mi potia ruky. No. Sean Connery, myslím si, že nie. Dôvod? Tak pán Connery je
podstatne starší ako Madonna, čo by samozrejme tiež nemusel byť problém, ale myslím, ako... Možno pre ňu. Pôsobí on na mňa tak ako distingovaný pán. Áno. Takže možno mal také grobianské vystupovanie, keď bol... V prípade, že by bol s Madonnou, nepredpokladám. Tom Cruise, ten myslím si, že nebol. S tým teda, počkajte, tým pripúšťate teda, že akože, že aj zo slušného chlapa sa pri žene môže stať grobian, alebo čo? To som nepovedal, že keby bol s Madonnou... S Madonnou môže byť práve nie so ženou, konkrétne s Madonnou sa môže niečo také možno stať, ale... Tom Cruise nie. Tommy Lee, ten myslím skôr mal také zaujímavé vystupovanie s Pamelou Anderson. V čom zaujímavé? Myslím, že tam to nebolo len nejaké grobianské vystupovania. Nejaké videoklipy máte na mysli? Videozáznamy a nejaké veci. Áno. Takže tipnem D, Sean Penn. S tým, že sme na 10. otázke, teda druhej garantovanej hranici, hrozí vám ešte stále pad na 5000, ale možno aj nie. Risknem to D, Sean Penn. Skúsme Dčko, Sean Penn. To je po druhýkrát, keď idete takto už trošku na taký ten tenší ľad, že sa dostávate. Vylúčili ste Seana Conneryho. A ste si v tejto chvíli 100% istí, že to bolo správne? Madonna tiež už nie je najmladšia. To bolo také jedno z tých prvých jej manželstiev. No, nechajme to teraz tak. Ja vám pravdu poviem po reklame. Dobrý večer, vítajte späť v Hre Milionár. Riešime s Petrom Pellegrinim zo Smeru 10. otázku. To keby ste si nás náhodou iba teraz zapli, tak sledujete špeciálne vydanie Hry Milionár, kde máme hosti z parlamentu a súťažiacich z parlamentu. Tak teda Madonna a to je škandalózne manželstvo spojené so Seanom Pennom. Aj teraz ste si stále taký istý? Myslím si, že áno. Je to pravda. Áno, Sean Penn bol ten grobián. Škandalózne vystupovanie, to boli cirkusy veľké. Výborne. Pani Sirácka, ak to dobre počítam, 165 000 zatiaľ. Dokopy a ideme stále vyššie. Teraz to môže byť o ďalších 100 000 viac. Jaj, aby to pravda bola. Pripravený? Pripravený. 11. otázka. $200 000 otázka znie. Na slovenskej počítačovej klávesnici je písmeno Ť na klávese spolu s číslom A2, B3, C4 alebo D5. Tichučko v publiku, šumí to tu. Ste nerobili asistenta poslancovi? Robili ste však? Áno. Vašou súčasťou bolo určite súčasťou vašej práce aj zobrať občas notebook do ruky a... Určite som písal, práve preto sa snažím si v duchu tú klávesnicu predstaviť. Bo v celku to už človek má v prstoch. Píšete normálne všetkými 10? Nie. Som taký samouk. Taký normálne ťuky-ťuk, hej? Tak ako my všetci bežní. Tak áno. Ešte ten palec sa dá dobre na space použiť. No. Písmeno Ť. Dvojka, trojka, priateľ na telefón. Dúfam, že sedí blízko počítača. To inak, keby toto bola prvá jedinečná príležitosť, akože ako to využiť. Tak. Priateľ na telefón. Kto to je, prezradíte nám, alebo budete tajnostkár ako pani Kamplová? Pána Horváta. Pána Horváta. Nejaký kolega stranický alebo kamarát? Stranický kolega z Banskej Bystrice, ktorý práve s radosťou navštevuje rôzne takéto relácie, kde sa súťaží celkom úspešne. Zvoní nám to. To inak pokojne môžete upozorniť na tú možnosť. Nech rýchlo nájde. Dobrý večer vám prajem. Pán Horvát? Áno. Tu je Martin Nikodým z Hry Milionár. Pekne vás pozdravujem do Banskej Bystrice v tejto chvíli.
Áno, dobrý deň, zdravím vás, pán Nikodým. Dobrý deň. Pán Pellegrini potrebuje vašu pomoc. Povedal, že vy ste človek, ktorý má v obľúbe vedomostné súťaže a hry, takže by ste teoreticky mohli aj vedieť správnu odpoveď. Viete, kam sa až dostal, pán Pellegrini? No, som zvedavý. 200 000. 11. otázka. 11. No, vytikajú. No, pekne hore je. A teraz mu musíte pomôcť. Tak držím palce, máte na to rovných 30 sekúnd. Pripravený? Áno. Váš čas. Pripravený. Štefan, na slovenskej počítačovej klávesnici je písmeno Ť ako ťava. Na klávese spolu s číslom 2, 3, 4 alebo 5. Na akej číselnej klávesnici je Ť na počítačovej klávesnici? Na 5. Myslím, že na 5. Nemáš blízko klávesnicu? Mám. Mám a je tam 5. Ť a 5. Výborne, ďakujem. Ale toto, pozrite sa. Ale toto je ono. To je presne ono. Že sedím, mám tú klávesnicu takto pred sebou, ale v štýle politika nemôžem povedať, že vidím, že je tam 5, ale poviem, myslím, že na 5. Domnievam sa, s istotou hraničiacou 100%. A potom ešte ste ho toto ako inak... A on by sa ani nepriznal. Potom už tam videl tú 5, tak... On by sa ani nepriznal inak, no však to je normálne. Taktika. Nemusí odkrývať vlastne všetkých žolíkov, hej, že odkiaľ to vie. Takže, keď povedal 5, tak označíme D na klávese spolu s číslom 5. Označme D, 5. Tak poďme, máme tam 2, 3, 4, 5 vedľa seba. Tak poďme zľava. Na 2 je L. L. Na 3. Čo hovorí publikum? L. Áno. Čo máme na 4 publikum? Čo? Tam je Č. Čo máme na 5? Ť. Správnu odpoveď. Áno. Na 5 máme Ť a ďalších 100 000 na konte pre Ligu proti rakovine. A ideme ďalej. 12. otázka nás čaká. Dvanáctá otázka má hodnotu 400 000. Otázka k nej znie. Mesto Washington sa oficiálne stalo hlavným mestom USA v roku A 1700. B 1750, C 1800, alebo D 1850. Absolútne netuším. Boli ste niekedy v Amerike? Nie. Tak neviete nič o živote, nie? No, asi tak. To bola kedysi taká móda, ne? Áno. Kto nebol v Amerike a nenapísal o tom knihu, ako keby ani nebol. A už je to preč teraz. Už je to, myslím. Urobme to takto. Keďže som ešte nevyužil publikum, Áno. rád teda použijem posledného žolíka a potom sa rozhodnem, ako budeme postupovať ďalej. Ale poprosil by som publikum o pomoc. Dobre, transformujme to do vašej polohy. Žolík sa volá Opýtajme sa voličov. Opýtajme sa voličov. Dobre? Pýtame sa voličov. Mesto Washington sa oficiálne stalo hlavným mestom USA v roku A 1700, B 1750, C 1800 alebo D 1850. No, čo povedia voliči? Pozrite sa. Skoro ako výsledky volieb. Takto nejak to skončilo v tých voľbách, čo? Veľmi podobne. No, a vtedy ako čo? Bolo to, ako sťahovalo vám zadky, že zostavíme, nezostavíme, alebo ako to bolo? Myslím, že aj nám sťahovalo. Hej? To k tomu patrí. Tak k tomu patrí. To napätie, napätie. Áno, určite áno. Toto je, myslím, že veľmi napínavé. 36% za Bčko, 32% za Cčko, 29% za Dčko. Zaujímavé, iba 3% sú za Ačko.
keďže výsledky sú také, aké sú, z toho by som teda neposkladal asi ani nič. A 200 000 je pekná suma. Bol by som veľmi rád, keby aspoň taká suma pribudla na konto Ligy proti rakovine, takže... A v žiadnom prípade nie je o 100 000 nižšie? Tak, nechcem to riskovať, aj keď teda tých 400 by bolo najlepšie. V tomto momente som sa rozhodol, že hru ukončím a 200 000 teda bude výhra, od ktorou odchádzam. Dobre, ja si myslím, že to je pekná výhra. Liga proti rakovine vám za ňu určite bude vďačná. Poďme teda odkryť karty. Prečo 3% publika nehlasovali za Ačko? To vám hneď poviem. Vy, keby ste si mohli teraz mimo hry tipnúť? Tipnem C. Skúste Cčko teda. Dobre. 1700 to ešte Washington nebol, pretože mesto ako také bolo založené a sídlené v roku 1790. A o 10 rokov na to sa stalo hlavným mestom. Mali by ste pravdu, mali by ste pravdu, ale... Nie je isté, že by som bol... Po boji je každý kráľom, možno, že by ste dali niečo iné. Myslím si, že ste to urobili veľmi rozumne a s odsťou odchádzate z tejto hry. Ja vám ďakujem za 200 000. Za peknú hru. Všetko dobré. Majte sa, dovidenia. Dámy a páni, v dnešnom špeciálnom vydaní hry Milionára sa už 3 hráči posadili do kresla. Ešte 2 na svoju príležitosť čakajú. Ale je mi ľúto, v tomto volebnom období sa už svojej príležitosti nedočkáte. Aj tak vám ďakujem za to, že ste prišli, že ste obetovali svoj čas. Mne v tejto chvíli, dámy a páni, zostáva už iba tá najmilšia povinnosť odovzdať v mene televízie Markíza symbolický šek Lige proti rakovine rovných 265 000, samozrejme prezidentke pani Eve Siráckej. Pani Sirácka, poďte sa medzi nás. Vy ste celý večer držali palce, tam ste sa usmievali, držali palce všetkým súťažiacim, aby to dobre dopadlo. Dovolte mi, aby som vám v mene našej televízie odovzdal symbolický šek na 265 000. Verím, že pomôžu ľuďom, ktorým život skomplikovalo onkologické ochorenie. Snad len jedna jediná otázka na vás. Keby ste mohli teraz vy zhodnotiť počínanie poslancov tu u nás, ako by ste ich zhodnotili? Dobrí boli? Dobre hrali? Boli dobrí, ale strašne som držala palce, aby táto suma, ktorá tu je, bola aspoň raz tak vyššia. Ale ja dúfam, že v parlamente budete podporovať programy Ligy proti rakovine, aby sme znížili úmrtnosť rakoviny na Slovensku. Ďakujem vám veľmi pekne. Dámy a páni, ja vám všetkým ďakujem, vám, pani Sirácka, za tieto slova. Vám prajem ešte pekný večer. Samozrejme, že vám prajem aj to, aby vás nikdy niečo také nestretlo. A budem sa na vás tešiť v nasledujúcom vydaní hry Milionár. Majte sa pekne, dovidenia.